Holičské zámocké leto pokračovalo 28. júla ďalším z trojice podujatí. Nedeľa na ľudovú nôtu prilákala nielen tých skôr narodených milovníkov ľudových pesničiek. Do kultúrno-osvetového centra prišli hrať a spievať záhoráckí heligonkári a ich hostia. Za pět peněz a za mísu dolku zahrajte nám, muzikanti polku, hrajte, jak ste hrávali, když sme my mladší bývali. Za pět peněz a za mísu dolku zahrajte nám, muzikanti polku, hrajte, jak ste hrávali, Záhoráckí heligonkári, ktorí podujatie spolu s mestom Holíč pripravili, rozdávajú radosť svojimi pesničkami už 6. rok. Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák patria k pravidelným účastníkom rôznych kultúrno-spoločenských podujatí vrátane zámockých pivných slávností v Holíči. Chceme heligonku ako taký ľudový nástroj udržať pro ďalší mladšiu generáciu. No a potom ja som fanda ľudovej pesničky, takže chceme v Holíči dodržať tú tradíciu a organizujeme to každý rok. K návštevníkom podujatia, ktorí do posledného miesta zaplnili sálu, patril aj primátor Holíča. Po jeho privítacom príhovore patrilo pódium spoločnému vystúpeniu všetkých účinkujúcich. Snažíme vždy, aby sme to trošku obohatili o nových hostí. Tento rok máme tiež dve nové dvojice, no ale máme tu aj starých takých heligonkárov, ktorí sa osvedčili. A dokonca máme tu aj jedno také prekvapenie jedného heligonkára z Radimova, ktorý nám zahraje poprvý raz vôbec v živote na javisku. Hradci morský pláci zaspali dnes vyhnali koníčky za černý les. Hradci morský pláci zaspali dnes vyhnali koníčky za černý les. A vyhnali koníčky na páseky. Po premiérovom vystúpení Kamila Ondráša sa o slovo prihlásili Tomáš Polák a Dominik Romančík. Svoje umenie v hre na heligónke predviedol aj Erik Otrísal, s ktorým prišla zo pár pesničiek zaspievať Martina Mihalovičová. Nedeľu na ľudovú nôtu návštevníkom spríjemnili svojimi heligonkami aj Tono Lukáč zo Suského i Holíčan Vlado Michálek, ktorý sa zároveň zhostil úlohy moderátora celého podujatia. Potešiť peknými pesničkami prišla tiež štvorica speváčok, ktoré sú členkami rôznych speváckych skupín, folklórnych súborov či speváckých zborov zo Záhoria. Viac ako dvojhodinový program plný pesničiek spestrila vedomostná súťaž, ktorá otestovala znalosti a najmä pozornosť prítomných návštevníkov. Správne odpovede na otázky organizátori odmenili vecnými cenami, ktoré venovalo mesto Holíč.